A zase sú tu gajary. Ja som sa vybral ďalej tou cestičkou za gajary. Tam je cesta smer Malé Leváre a tuto smer Gajary. A zobral som si druhý bicykel, aby sa mi po tom piesku lepšie šlapalo. Tu je taký kríž. Tu je nejaký, neviem, aha, už viem, kto to je. A nebude vine tu. Dobre, ešte toto. Chudáčik, odpadli mu ruky. Martin Grbač v roku 1829, ale však viete čítať. Oj, až tam hore to je. Oha, aj tam je sucha. Hore. No dobre. A chodia sem ľudia, lebo je často, lebo sú tu lavičky. To je jedna. A tu je druhá. A majú tu muškaty zasadené. A sú poliaté. Aj toto bol poliať niekto. Stromčeky. Ja by som im tu sekvoje zasadil. Chudačiky. Tieto muškaty chudačiky. Tie normálne úschli. Ale sú aj mokré. Tuto niečo rozkvitlo. Ja, to bude z toho venca. Už som si myslel, že nejaká orchidea. Dobre. Tuto je nejaká potvora lezie. Joj, čo to môže byť? Červené. Kto je červený? A pandravy na ruky mi lezú. Dobre. Tak už som natočil. Tak idem končiť. Ešte natočím niečo z cesty.